dobrý deň, dobré ráno alebo dobré ráno, dobrý večer, dobrú noc. Posunkový jazyk je niečo, čo sa nám okamžite spája s ľuďmi so sluchovým postihnutím. Dokáže sa ním však naozaj dorozumieť, keď to najviac potrebujú. Priatelia, vitajte pri ďalšom vlogu. Posunkový jazyk nie je žiadna novinka. Vyvíja sa už od 17. storočia a dnes už má vlastnú gramatiku, posunkovú zásobu a rovnako ako hovorený jazyk, aj tento je v každej krajine iný. Na Slovensku preto nepočujúci používajú slovenský posunkový jazyk. Nie je však posunok ako posunok. Zuzka z Dobrej Linky pracuje s nepočujúcimi už 16 rokov a pretradila nám, aké ďalšie formy posunkovej komunikácie poznáme? Sú to tzv. Bimodálne formy posunkovej komunikácie, kde napríklad patrí posunkovaná slovenčina. Potom sú to špecifické formy ako posunkovej komunikácie, kam napríklad zaraďujeme umelecké posunkovanie alebo detské posunky. Potom sem patria prstové znaky, prstová abeceda napríklad, odzeranie a neverbálna komunikácia aj špecifika. Možností, ako sa dorozumieť, by teda bolo. Uvažovali ste však niekedy nad tým, čo sa deje, keď nepočujúci potrebuje pomoc psychológa, odborníkov, ktorí ovládajú posunkový jazyk, je totiž na Slovensku veľmi málo. Toto je to, čo u tých nepočujúcich absentuje, že v podstate nemajú sa kam obrátiť, pretože majú pocit, že nie sú odborníci, ktorí ovládajú, alebo nie je ich toľko tých odborníkov, ktorí by ovládali posunkový jazyk aspoň na takej úrovni, aby teda s nimi odkomunikovali to, čo ich trápi. No a to u nich môže vyvolávať nejakú frustráciu, rezignáciu toho a stratu motivácie vôbec ten problém nejako riešiť. Takže asi tak. IPčko a Dobrá Linka síce ponúkajú poradenstvo cez spísané četové správy, ale ani to nie je pre nepočujúcich najvhodnejšia forma komunikácie. Ňou sú práve posunky. Preto sme na Dobré Linke spustili službu videoporadenstva. Videočet je 2-krát do týždňa, s tým, že ten poradca prijíma jeden videočet, ktorý trvá asi hodinu. A tým je naozaj dodržané to, že toto je čas pre teba, proste neprijímam iný hovor, neprijímam iný chat, neodpisujem teraz na žiadne iné maily, som tu pre teba a som ochotná s tebou komunikovať o tom, prečo si sem prišiel a s čím si sem prišiel. My vieme, že to zatiaľ nie je veľa, ale usilovne pracujeme na tom, aby čo najviac našich poradcov ovládalo posunkový jazyk a mohli by sme vám tak byť viac k dispozícii. Ale ktokoľvek so sluchovým postihnutím vám v prípade potreby dokáže porozumieť aj bez posunkov. Stačí dodržať jednoduché pravidlá. Po prvé, udržiavajte očný kontakt. Po druhé, výrazne artikulujte. Po tretie, postavte sa tak, aby vás bolo vidno. Po štvrté, používajte vhodnú mimiku a gestá. Po piaté, volte jednoduchšie vety a slová. Po šieste, nekričte. No a čo je hlavne dôležité, je tá vaša chuť a trpezlivosť mu to povedať a teda s rešpektovaním týchto nejakých základných pravidel by ste to mohli úplne úspešne zvládnuť, aj bez posunkového jazyka. Takto môžete mnohým nepočujúcim pomôcť napríklad s učivom v škole, s papiermi na úrade či s hláseniami na železničných staniciach. Všade tam, ako aj vo väčšine ďalších inštitúcií, totiž na potreby nepočujúcich zabúdame. A už je na čase začať to meniť. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak máte vo svojom okolí nepočujúceho, nezabudnite ho upozorniť na našu novú službu videoporadenstva. Rovnako budeme vďační za akúkoľvek vašu podporu. Ahojte a nezostávajte sami.